Thank you. Děkuji. Volám se Chris Calmans, na Středoevropském fóre jsem bol 8-9 raz. A jsem velmi vděčný, že jsem se mohl vrátit a jsem aj velmi vděčný, že tolky z vás sem přišli dnes večer opět. A chcem vás poprosiť, aby ste tu naozaj prudko tlieskali, pretože tu máme tým tých najostrejších, najbrilantnejších mozgov v Európe, pretože o tom je Stredoeurópske fórum. A vždy, keď prídem, Marta Šimečková, Andrea Puková, ktoré organizujú túto akciu, vždy prídu s témami, ktoré vyzerajú veľmi tmavo, depresívne. Vždy sa to tak zdá. A potom ja vždy odídem odtiaľto s nádejou, pretože sa stretávam s mysliteľmi, myslami ako dnešní hostia. Kde je tu nádej? Som rád a mám nádej, keď tu vždy vidím tých výborných tlmočníkov s nami a keď vidím toľko výborných návštevníkov z Bratislavy, ktorí chcú stráviť 17. november premýšľaním o budúcnosti tejto krajiny, spoločnosti Európy a celkovo sveta. Ako Michal Havran na začiatku jasne povedal, žijeme v katastrofických časoch a aj dnešná téma, ktorú budeme rozoberať, to naznačuje. Budeme hovoriť o živote uprostred diktatúr. Posledných 30-35 rokov som si myslel, že demokracia je jediný model, ktorom môže Európa existovať. Ale možno sa demokracia ukazuje byť len takou šťastnou náhodou medzi diktatúrami, medzi tými epizódami, obdobiami teroru. Možno, že ten systém, ktorý sme vybudovali a veríme, je len taký zháblesk. A je tu cesta transformovať systém, keď neho veríte, v niečo, čo by bolo udržateľné aj v budúcnosti? A je možno Európa, spoločná Európa, zdieľaná Európa súčasťou tejto odpovede? Budeme o tom teraz hovoriť so spisovateľom a novely románopiscom Menasem a finančným novinárom a analytikom Wolfom. A taktiež máte aj v slovenčine alebo v češtine niektoré texty prístupné, takže predpokladám, že mnohí z vás poznáte tieto dve osobnosti. A na začiatok by som uviedol scénu z filmu Danisa Stanoviča z Bosny a Hercegoviny Zem nikoho z roku 1996. Ja sa obávam, že som ten film nevidel. V tom filme je vojna, bosnianská vojna a sú tam dvaja mladí vojaci v zákopoch nad mestom, chránia mesto pred srbskými vojakmi a jeden vojak sa pýta druhého, poznáš rozdiel medzi optimistom a pesimistom? A ten druhý vojak, ktorý nepočul slovo optimista dlho, povedal, no povedz mi, prvý z tých vojakov povie, pesimista hovorí, veci už nemôžu byť horšie, než sú dnes. A optimista povie, samozrejme, že môžu. Takže moja otázka, začnem s tebou, Robert Menase, ale je to otázka na vás oboch. Si optimista alebo pesimista? My sme sa dohodli, že budeš hovoriť po nemecky, a máme tu na aj simultánne tlmočenie. Ak s tým súhlasíš, tak ja sa lepšie cítim
odpovedať na zložité otázky v mojej materčine. Je to ľudské právo poeta, si myslím. Takže môžeš hovoriť materčinou a nemčina je na kanáli číslo 7, angličtina je na kanáli číslo 6. Takže nech sa páči. Mám na to vlastne dve odpovede. Jedna, optimizmus a pesimizmus a životný postoj sa často vyjadruje obrazom, že ak vidíte, či vidíte pohár poloplný alebo poloprázdny. A ja som toho názoru, že tá rozhodujúca otázka je, či tu je niekde fľaša, z ktorej sa dá doliať. A druhá odpoveď je, to, ako ja reagujem na krízy a ohrozenia, ktoré tu globálne máme. Mám jednu veľkú nádej a to je ten optimizmus vo mne. Mám nádej, že nenastane to, čoho sa bojím, čoho sa obávam. Takže záleží to na okolnostiach, na tom, či je ešte voda na doliatie a otázka poloprázdneho a poloplného nie je relevantná. A posledná odpoveď je, že si optimista aj pesimista v tom istom čase. Obávaš sa a máš nádej. Dúfaš. Ďakujem. Martin? Poprvé som naozaj veľmi rád, že tu môžem byť. Je to veľmi zaujímavá, mimoriadna budova. A pripomíname si veľmi dôležitú udalosť v európskych dejinách. A to vedie veľmi prirodzene k tejto otázke, pretože musím povedať, že medzi rokom 89 až 91 som bol bláznivo optimistický, viac ako kedykoľvek v mojom živote a písal som o tom vtedy v novinách ako o najšťastnejších politických udalostiach v mojom živote. Ale dnešná doba je iná, to je úplne zrejmé. Ty si položil túto otázku a tak, ako si ju položil, odpoveď je, že som optimista, pretože veci by mohli byť oveľa, ale oveľa horšie a my sa musíme snažiť tomu zabrániť. A aby sme to vysvetlili, a to vysvetľuje aj tú moju poslednú knihu, ktorá sa nazýva Kríza demokratického kapitalizmu, ktorá bude preložená do češtiny, obávam sa, že nie do slovenčiny. A najlepšie to poviem tak, že poukáž na to, čo povedal Robert o mojej materčine. Angličtina nie je moja materčina. Moja materčina, to je jazyk mojej matky, to bola holandčina. Jazyk mojho otca bola nemčina. A oni prišli, nebudem hovoriť o tých dejinách, nie je to nezvyčajný prípad, im sa podarilo utiecť a zachrániť si život spolu s najbližšou rodinou z Rakúska a Viedne a z Holandska v 37. a 40. A preto sa stali Britmi. A tak preto som aj ja Brit, takže to nie je jazyk mojej matky, ale je to môj jazyk, takže to je jasné, každému to musí byť zrejme, že keď si zoberiete ako referenčnú hodnotu druhú svetovú vojnu, čo je prirodzená referenčná hodnota pre každého v Európe, tak veci sa môžu stať
definitívne horšími a našou prácou, a ja som komentátor a spisovateľ, ale myslím si, že je to povinnosťou každého z nás, ľudských bytostí, ktoré sú Európania, napriek tomu, že som Britom Európan, ešte stále, zabrániť tomu, aby sa to najhoršie stalo. A tomuto cieľu sme ešte veľmi vzdialení dnes. Tiež máme veľa dôvodov na nádej, ale... Tvoj osobný príbeh je taká prirodzená vec, prečo si tu. A tá práca, ktorú robíš posledné 10 ročia, Martin Wolf, možno niektorí ho sledujete, ja nie som ekonóm, ale v oblasti podnikateľských kruhoch, politických kruhoch, palácoch, ako aj v parlamentoch, jeho finančné analýzy z Financial Times sa študujú a takmer ako náboženstvo už veľmi dlhú dobu a kríza demokratického kapitalizmu, to je veľmi dobrý názov pre tú situáciu, v ktorej sa dnes nachádzame, je kniha, kde opisuješ krízu, ale na konci aj opisuješ možné kroky na ceste vpred. A ja dúfam, že sa neskôr v našom rozhovore k tomu dostaneme. Táto kniha, ktorú spomínaš, hovorí, dúfam, že sa mýlim, ale je možné, že objav alebo zjavenie sa demokratického kapitalizmu bola náhoda, náhodný výsledok politického a ekonomického vývoja po druhej svetovej vojne. Demokratický kapitalizmus ako šťastná náhoda, to je presne to, o čom dnes hovoríme. Myslíš si, že to bolo naozaj jednorázová vec, jednorázový jav medzi katastrofou pred a katastrofou po? Keď som to napísal, neuvažoval som o tom len v takom úzkom slova zmysle, že to je katastrofa, teda katastrofy, tak ako sme začali. Aby som svoje argumenty zúžil na to, čo je pochopiteľné, zvládnutelné, straviteľné, tak ten spôsob, ako to ja vidím, je takýto. V 18. storočí, na konci 18. a 19. storočí sa objavilo, zrodilo jeho predchodcov, sa zrodil nový ekonomický systém, ktorý Karl Marx nazval kapitalizmus a Adam Smith to nazýva trhová ekonomika. A to vytvorilo úplne mimoriadnu transformáciu ľudskej ekonomiky, hospodárstva a spoločnosti. A medzi mnohými inými vecami, to tam dlho rozoberám, dúfam aj presvedčivo, to vytvorilo veľký tlak na rozšírenie tej skupiny občanov, občianstva, tak, aby zahrnulo aj ľudí, ktorí boli predtým vylúčení, dlhú dobu predtým boli vylúčení z toho, čo sa nazýva tá aristokratická spoločnosť, vrstva, ktorej sila pochádzala z vlastníctva pôdy. I won't be able to go to in detail. A pressure emerged to extend the political. Vytvoril sa tlak v politickej oblasti a v mnohých spoločnostiach to viedlo v priebehu 19. storočia k rozšíreniu niečoho, čo my dnes nazývame demokracia. Ale to sa nedialo samozrejme na celej planete. Ako vieme, Nemecká ríša tomu odolala veľmi efektívne. A nebolo to teda samozrejme úspešné na celej planete. Vieme sa, ako dopadli aj komunistické krajiny. Demokracia sa objavila
až... v čase medzi prvou a druhou svetovou vojnou, a čo sa týka Spojených štátov, tiež v tom samozrejme hrajú veľmi veľkú úlohu aj so svojimi všetkými problémami. A toto umožnilo usídlenie v západnej Európe, v rámci čoho sa táto ideológia spojila so sociálno-demokratickými ideami. A neviem presne, či nemecká škola do toho zasadá. A tieto demokratické myšlienky sa teda rozšírili na celý kontinent a vďaka sile a účinnosti, efektívnosti, samozrejme, aj z tohto pochádza aj úspešná komunistická história. Demokracia sa teda v tomto čase stala veľmi atraktívna. Čiže nepovedal by som, že sa demokracia objavila len úplne náhodne. Myslím si, že tam boli náhodné prvky a tieto náhodné prvky sa stali oveľa evidentnejšie podľa môjho názoru, pretože ekonomické prvky v tomto postvojnovom usídlení v našich spoločnostiach a takisto aj vo väčšine ostatného sveta sa rozpadli na kúsky a preto v súčasnosti žijeme s následkami tejto situácie okrem iného. Aj preto sa jadro tej demokratickej spoločnosti mení, hlavne v Spojených štátoch. A mení sa teda celosvetová paradigma. Podľa mňa to nie je náhodné, ale nemyslím si, že je to osud. Nemyslím si, že demokratický kapitalizmus nám bol súdený, ale bol to veľmi vítaný výsledok historických udalostí. A pretože to nebol náš osud, nie je nám to súdené, môžeme to samozrejme stratiť kedykoľvek. A nemyslím si, že na konci toho bude kapitalizmus. Bude to podľa mňa rozpad, rozklad, ale to je úplne iný príbeh. Takže toto je môj pohľad na historický vývoj udalostí. Nie náhoda a ani nie osud. V tom, čo ste povedali, by sa dalo pokračovať v mnohých sférach, ale najprv by som sa chcel Roberta Mena sa ešte spýtať. Vo Viedni ste žili väčšinu svojho života. Máte niekedy pocit, že demokracia, v ktorej ste vyrastali, v ktorej ste získali svoje duchovné bohatstvo, je len taký okamih medzi ťažkými časmi? Myslím, že keď hovoríme o tom, že demokracia sa môže opäť vytratiť, že demokracia je ohrozená, že si musíme predtým ujasniť dve veci. O čom vlastne hovoríme, keď hovoríme o demokracii? Čo chápeme pod demokraciou? Existujú prieskumy verejnej mienky, v ktorých sa ľudí pýtajú na to, čo očakávajú od demokracie. A veľké percento ľudí v týchto prieskumoch odpovie, chceme žiť v demokratickej krajine a od demokracie a od demokratického systému očakávam nárast blahobytu. Očakávam, že sa mojim deťom bude vodiť lepšie. Neexistuje žiaden demokratický model, kde je to nejako predpísané. Rastúci blahobyt môžete mať aj v Číne bez demokracie.
A potom sú ľudia, okolo 20% opýtaných, ktorí hovoria, že v demokracii očakávajú sociálnu spravodlivosť, spravodlivosť pri rozdeľovaní. Musí to celé viesť k tomu, že sa cítim bezpečne, že nebudem mať strach žiť v tejto krajine, že nebudem stíhaný, nechcem mať strach, chcem sa cítiť isto. Istotu môžete mať aj v policajnom štáte, ktorý ale nemá nič dočinenia s demokraciou. Takže o čom vlastne hovoríme? Ide tu o úplne konkrétnu našu demokratickú politickú realitu. Žijeme v Európe v politickej únii. Žijeme v Európskej únii. To je 26 demokratických štátov s 26 úplne rozličnými demokratickými systémami. Máme tu konštitučné monarchie, máme republiky, demokratické republiky, máme krajiny s pomerným volebným právom, s volebným väčšinou, volebným právom, máme demokracie, kde každý má dva hlasy, ako napríklad v Nemecku, alebo len jeden hlas, ako napríklad v Rakúsku a myslím si, že aj u vás na Slovensku. Máme volebnú aritmetiku rôznu, ako sa prepočítavajú výsledky volieb podľa mandátov a podľa tej volebnej aritmetiky podľa prepočtov v Maďarsku by to úplne inak vyzeralo aj v Rakúsku. Čiže 27 demokratických štát rôznych demokratických systémov. Nuž, čo teraz je demokracia? Čo si predstavujeme pod demokraciou? Ten jediný spoločný menovateľ, ktorého vieme nájsť, je, že sú to národné demokratické systémy. A teraz sa dostávame ku kríze demokracie a k tým samotným koreňom krízy. Máme spoločnú politickú úniu. Z dôvodov, ku ktorým sa môžeme kľudne vrátiť a ktoré sú aj veľmi rozumné, sme sa rozhodli, že chceme budovať demokratickú Európu. Demokratickú Európu, ktorá sa poučila z ničivých vojen v minulosti. A nemôžeme zabudnúť na jednu vec. Generácia, ktorá prišla s Európskou úniou, generácia zakladateľov, vlastne len počas obdobia jedného ľudského života zažila francúzsku vojnu, prvú svetovú vojnu, balkánske vojny, druhú svetovú vojnu a potom studenú vojnu navyše ešte k tomu. A povedali si títo zakladatelia, že chceme nájsť politický systém, ktorý nám zabezpečí mier. Agresorom bol nacionalizmus, pretože všetky tieto vojny boli nacionalistické vojny a povedali si, proti tomuto chceme postupovať a vytvoríme si Európu spoločnú spoločných národov a to vytvorilo našu Európsku úniu. Máme namiesto národných mien spoločnú menu, máme Erasmus priestor, ktorý spája univerzity, máme schengenský priestor a tak ďalej a tak ďalej. Ale v tej organizácii demokracie ešte stále zotrvávame v systéme národných demokracií. A rozpor medzi vývojom ponacionalistickým, postnárodným je dôvodom tej krízy demokracie, ktorú teraz zažívame. A z nej je len jedno východisko. A síce, že si povieme v poriadku, národné nacionalistické demokracie boli len kapitolou v našich dejinách, v dejinách. A teraz sme vlastne svedkami, kedy ide o náš, kedy je ohrozený náš blahobyt, ale my ho chceme budovať, chceme byť bezpeční a naše nároky na život sú iné, sú vyššie a koncepciu demokracie chceme ďalej rozvíjať smerom k postnárodným demokraciám.
A ještě jedna vetička, ak ta kríza je v rozpore medzi nacionalistickými demokraciami a postnárodnými, potom táto kríza sa zvyšuje ještě tým, že nikto si ještě ani len nezačal rozmýšľať nad tým, ako môže vyzerať táto postnárodná demokracia, zatiaľ čo zároveň v dnešnej Európe už tu vidíme tendencie vracať sa späť k národniarskému, kde zrazu z parlamentov sa odstraňujú európske zástavy, kedy sa prijíma legislatíva, ktorá ide proti európskej legislatíve. Zoberme si Spojené kráľovstvo a Brexit. Už toho sa to už netýka, ale uvediem príklad pre protichodnosť tých národných demokracií, nacionalistických demokracií. Neviem, či viete, ale v Európe, v Európskej únii máme chartu európskych práv zakotvenú ústavami. Nemôžete byť členom Európskej únie, ak nedodržiavate zásady charty ľudských práv. To je rozdiel k deklarácii OSN z 1976, ktorá nie je záväzná. Táto charta je záväzná a môžete sa obrátiť aj na Medzinárodný súdny dvor. A to je obrovský rozdiel. Keď ešte Anglicko, Spojené kráľovstvo, bolo v Európskej únii a v Lisabonskej zmluve sa zakotvilo, že u nás platí ústava Anglicko, nechcelo to s chartou takto akceptovať a podpísať. A ja som si kladol otázku, čo má jedna z najstarších demokracií v Európe, aký má problém s týmto. Nuž a jeden z vysokopostavených diplomatov mi to veľmi jasne vysvetlil a povedal, Spojené kráľovstvo vládne národom Commonwealthu. Spojené kráľovstvo riadi vládne národom Commonwealthu. Nemá záujem na tom, aby bol pred Medzinárodným súdnym dvorom súdený kvôli práci detí, s ktorou sa je možné ešte stretnúť v týchto krajinách Commonwealthu aj dnes. A tu máme tento pekný protiklad medzi národnými demokraciami, národnými záujmami a snahami spoločnej Európy vyvíjať a ďalej rozvíjať národnú demokraciu. Would you like to respond to this, Martin Wolf? Yes, I'm afraid. Chceš na to reagovat? Ano, ta technická strana a ta tlmočenie bolo dobré, ale nie vždy som všetko zachytil. Takže moja kniha je knihou britského občana a mňa najviac zaujíma aj to, čo sa deje v USA, tak táto téma, o ktorej tu teraz hovoríme, nie je jadrom mojej knihy. Je to skôr tým jadrom mojej knihy, ktorú som napísal predtým. Tá sa týkala finančnej krízy a jej veľká časť sa týkala krízy v eurozóne. A to je priamo relevantné, pretože to bol ten najtrpkejší konflikt medzi národnou politikou a národnými záujmami v európskej politike, v európskych záujmoch. A výsledkom bolo uplatňovanie národnej sily, ak to mám na rovinu povedať. A to sa týka najmä Nemecka, lebo Nemci mali tú najvýraznejšiu sílu. Nechcem ísť do detailov, napísala som o tom celú knihu, ale je to dôležité, pretože to zdôrazňuje, možno to vnímame inak, ten spôsob, ako je zložená, zmiešaná dneska Európska únia, ako sa tu aj delia tie národné sily. Je tu tá veľká otázka, ja ju vidím z dvoch zorných uhlov. Prvá je tá šošovka toho, čo si ja myslím, že je demokracia. Ja si myslím, že tu sa veľmi nezhodneme a nezhoda je dôležitejšia než zhoda.
Myslím si, že naše základy uvažovania sú veľmi rozdielne totiž. Takže čo je demokracia z môjho pohľadu? Ja to definujem ako liberálnu demokraciu. To je tá nevyhnutná podmienka pre mňa. A čo mám na mysli? Na tej najzákladnejšej úrovni sú to dve veci, možno tri. Aj vláda je zodpovedná a je zvolená tou základňou. A ja myslím, že to je tá nevyhnutná podmienka pre to, aby sme mali demokraciu. A aby sa toto stalo, tak základným javom politického procesu musí byť nezávislosť vlády, government, pretože inak by takáto voľba nemohla byť vykonaná autentickým spôsobom. V iliberálnej, neliberálnej demokracii, kde máme právny štát alebo nezávislé médiá či volebné procesy, to je vlastne protirečenie. A týmto sa dostávame k tomu ďalšiemu, to je trh. Pretože trh závisí tiež na základoch právneho štátu a ak dobre funguje, tak bude vytvárať nezávislosť niektorých týchto funkcií. Takže tá tretia vec, a to je to potrebné, to je podľa mňa potrebná podmienka pre demokraciu, že ten, kto prehrá, akceptuje výsledok volieb a musí ich akceptovať ako legitímny výsledok. To je veľmi zrejmé, ale neplatí to univerzálne. Máme niektoré príklady na to, aj z UK. Otázkou je, že za akých podmienok ľudia akceptujú, že môžu legitimne prehrať a akceptovať výsledok. A môj názor teraz je taký, že musia veriť, že zdieľajú, hlboko zdieľajú základnú lojalnosť a základné hodnoty, inak nebudú akceptovať výsledok volie. A ten dôvod, prečo USA sú na hranici toho, že prestanú byť demokraciou, je presne toto. Už to tak nie je. A to je podľa mňa veľká vec. Ja ešte nie som presvedčený, ale som otvorený tomu, že občania Európy ako celok by akceptovali výsledok hlasovania za vládu Európy, ak by to ich pohľadu zmenšilo na stálu menšinu. To sú tí ľudia, ktorí by sa stali stálou menšinou. A to sú tie základné otázky legitimnosti demokracie. A podľa mňa je to tak, že nationality, národnosť je tým základným prvkom demokracie. Neplatí to univerzálne. Švajčiarsko je výnimkou, ale ja nie som expert na túto tému, lebo rozdelenie Československa je tiež veľmi zaujímavý jav. A na záver, ja viem, že je to trocha dlhé, ale je to naozaj veľmi ústredné. Súčasne, a pôjdem ešte ďalej, ako hovoril Robert, keď si pozrieš svet, ako vyzerá dnes, a tak si musíš položiť základnú otázku. Prežijeme ako ľudské bytosti ďalšie storočie, ak nevytvoríme nejakú formu globálnej vlády, a tu nemám na mysli OSN, čo je priateľná globálna vláda, potom by sme mali globálnu demokraciu, nie len demokraciu štátov, ale demokraciu ľudí, ktorá to vedie k tej Robertovej otázke o Európe, ale na oveľa väčšej škále, v väčšom rozmere. A otázka je, že či môžeme mať demokraciu bez pocitu národa, môžeme hovoriť o demokracii na úrovni sveta? Ja neviem. Ja som Brit.
a prešiel som cez Brexitovú kampaň a ja viem, čo sa stalo, takže som skeptický. Of course. Because this is what the forum is about, yeah? Áno, toto je presne fórum. Nedohodnutie sa, nezhoda tým najcivilizovanejším spôsobom, takže Robert Menasa. Dass wir uns da überhaupt nicht widersprechen. Myslím si, že si tu vôbec neprotirečíme. Máme rovnaký názor, len ho trochu inak formulujeme. Tension here, ja? Aber er sagt ja selbst, áno, ale kolega práve povedal, že je to národné potrebné prekonať smerom k celosvetovému. Ale myslím si, že to je ešte vzdialená utopia. Bol by som veľmi šťastný, keby sme s týmto mohli začať už aspoň v Európe, s tým prekonaním národného. A to by bol obrovský krok a bol by to aj veľký príklad pre ostatný svet. Že z utopického pohľadu je to nevyhnutné, to vidíme na ekonomickom vývoji. Nechápem, prečo koncerny môžu byť nadnárodné a demokratické systémy napríklad nemôžu takými byť. Myslím si, že ešte treba vyjasniť nejaké maličkosti. Jednou vecou je následovné. Keď budeme hovoriť o demokraciách, musíme všetkým ujasniť, že tu ide o zvrchovanosť, suverenitu ľudí a nie o zvrchovanosť národov. To je tá prvá vec. Druhá vec je korektný nárok akceptovať výsledky volieb, ktorý teda výsledok nezodpovedá mojim nádejám alebo záujmom, je len vtedy legitímny a len vtedy tak dokážem urobiť, keď volebný systém je spravodlivý. Ak napríklad pre ústavnú väčšinu v parlamente postačuje menej než 30%, tak ako je tomu v Maďarsku, potom by som ako predseda, ako volič opozície, takéto niečo v prípade prehry nemohol akceptovať. Čiže musí to byť spravodlivý systém. A tretia vec, ale patrí to bezprostredne k obom predchádzajúcim. Tu by som rád spomenula, citoval Hansa Kisslera, odborníka na ústavnoprávne veci, ktorý svojho času povedal, že demokracia predpokladá vzdelaného občana a ten nikdy nebude vo väčšine, tých nikdy nebude väčšina, preto demokracia sa preukazuje tým, aká je ochranou tých občanov. Čiže tým, že akceptujem voľby a že to nie je také, ako by som si to bol ja predstavoval a som teda v pozícii toho, kto vo voľbách prehral a som vzdelaný občan, ale z toho mi nesmú vyplývať žiadne nevýhody. A myslím si, že na takejto báze možno začať sa zamýšľať nad tým, ako by spoločná demokracia mohla v Európe vyzerať. Ako taký prvý krok, ktorý ja už zjavne nezažijem. A vlastne prečo je aj, týmto teda odôvodníme aj prečo je potrebné o týchto veciach vôbec diskutovať. Opäť uvediem príklad. Máme spoločnú politiku v Európe v rôznych oblastiach. V jednej oblasti táto politika viedla k tomu, že sme sa dopracovali k spoločnej mene, k euru. Ale národní ministri financií v Európe a národné parlamenty zabránili tomu, že k euru by sme dostali aj spoločnú celoeurópsku finančnú politiku. Čiže vyslali sme na cestu euro bez tej spoločnej finančnej politiky. A prečo sa tomu zabránilo? Kvôli národným záujmom. A síce z rozpočtových
dôvodov. Národní ministri financí si rozpočet nenechajú vziať z ruky. Súhlasili, OK, v poriadku, majme spoločnú menu, to pomôže ekonomike, netreba počítať a prepočítavať výmenné kurzy, to je v poriadku, ale žiadna spoločná finančná politika. Nuž, a čo nazývame krízu v Európe, nuž, táto kríza súvisí práve s tým, o čom som hovoril. Máme spoločný európsky hospodársky priestor, ale správame sa v tomto európskom hospodárskom priestore tak, ako to vyžadujú alebo chcú naše národné záujmy. Zoberme si napríklad krízu v Grécku. Grécke štátne dlhy predstavovali 3% HDP Európy. 3% európskeho HDP. To boli štátne dlhy Grécka. To samozrejme v absolútnych číslach ako dlh malého gréckého národa je veľmi veľa, ale pre Európu to nebolo nič. A keď si nasadím národné okuliare, tak poviem, Grécko musí ísť do úpadku, skrachuje. A keď si nasadím okuliare európske, tak poviem, aha, žiaden problém. Kalifornia má tisícnásobne vyššie dlhy ako Grécko. A nikto by ani len neprišiel na tú myšlienku vyhodiť Kaliforniu z dolárovej zóny. A my tu máme stále tieto problémy dokola a vždy. Teda tým koreňom problému je, áno, máme tu spoločnú politiku, ale chránime národné záujmy, pozeráme sa na ňu z pohľadu národnej perspektívy. A z demokratického pohľadu to nie je únosné. Predstavme si, že som Grék a nemecký minister financí mi povie, Grécko musí ušetriť veľké finančné čiastky v sociálnych systémoch, aby mohlo splatiť svoje dlhy. A to mi povie nemecký minister financí Schäuble. Nož, ale to s Gréckom nemá vôbec nič dočinenia. Máme spoločný trh, spoločnú ekonomiku, spoločnú menu, ale človek, ktorého som ani len nemal možnosť voliť, a síce nejaký nemecký minister bude teraz rozhodovať o mojom systéme sociálneho zabezpečenia alebo o systéme vzdelávania a podobne. A to je tá veľká kríza demokracie, ktorú musíme dnes prekonať. Ak chcete čítať viac o tom, čo Robert Menase vníma ako Európu a Európsku úniu a fungovanie komisie, tak je to taká zvláštna záchranná sieť pre nebezpečenstva, pred ktorými stojíme. Prečítajte si tú knihu Hlavné mesto. Myslím si, že je k dispozícii aj v slovenčine. Je to naozaj veľmi dobrodružný román o tých najnudnejších veciach Európska komisia. Neviem, ako sa mu to podarilo, ale je to naozaj, je to vzrušujúca kniha o najnudnejšej veci. Funguje to. Je tam absurdnosť, zmysel pre humor, láska, empatia. Naozaj o tých ľuďoch, ktorí držia úniu v činnosti. Potom ďalšia kniha je znovu rozšírenie. Znovu kniha Európy a našej únie. Unita vyhrala aj cenu tento rok. Takže tieto knihy vlastne pokračujú v tom, čo sme si tu dneska začali hovoriť. Ja som zistil, že si človek, ktorý dokáže prednášať o ekonomike, o finančnej kríze roku 2007-2008, vrátane gréckej krízy, s človekom, ktorý sedí pri tebe, ktorý o tom napísal veľa kníh, takže si veľmi odvážny. Ničoho sa nebojíš, keď si to v tejto spoločnosti urobil. Bol by som veľmi rád, Martin, keby si mohol reagovať, ale mali by sme dať priestor aj
obecenstvu. Takže ještě já mám jednu poslední otázku. Vidím na vás oboch, ako nedokážete odolať tomu, že byste rozmýšleli o budoucnosti a o možnostiach, ako vybudovať systém, ktorý by bol nadnárodný, alebo možno, že sa to nepodarí v budúcnosti. Ja to obdivujem, naozaj u vás dvoch to obdivujem. Ale práve teraz stojíme pred veľkými bezprostrednými čiernymi nebezpečenstvami. Nehovorím o Gaze, nehovorím o Ukrajine, ale vy žijete v tej časti Rakúska, ktorá je tak povediac pod neofašistickou vládou. V Holandsku máme na budúci týždeň voľby a vyzerá to, že sa to obráti, otočí veľmi doprava, takým spôsobom, aký sme nikdy nezažili v našej krajine. UK od Brexitu, aspoň vláda je v troskách. Táto krajina, ten muž, ktorý sa snaží tu vybudovať neliberálnu demokraciu, sa vrátil. Takže stojíme pred čiernymi scenármi. Stojíme pred deštrukciou demokracie, o ktorej ste obaja hovorili, o ktorej uvažujete, ako zvládnuť toto, ako s tým zaobchádzať. My answer is also partly a response to what Robert said. Možno, že budem reagovať aj na to, čo už Rob povedal. Takže ja nad týmto rozmýšľam tak. Národná demokracia je nový boh. Budem hovoriť o Ernestovi Gellnerovi v tejto súvislosti z konca 19. storočia. Je to niečo oveľa hlbšie a týka sa to toho, že sme kmeňový druh. Je to v nás hlboko zakorenené a myslím si, že to je niečo, čo nemôžeme eliminovať. Môžeme to, sa to snažiť len nejako skrotiť. A keď máte u niekoho kmeňovú identitu a ste v demokratickom prostredí, tak to sa môže prejavovať rôznymi veľmi nepríjemnými formami. Vrátane, nemusím o tom ani hovoriť v tejto časti Európy, takže môže sa to prejaviť aj tým, že ľudia počas volieb chcú premeniť kmeňovú spoločnosť na diktátorský režim. No a keď máme veľmi silného lídra, a to sa objavuje na celom svete, a môžem vám vymenovať takých na celom svete, jednu krajinu po druhej. Všade sa volia veľmi silní lídri, aby sa stali vodcami kmeňa. A to sa samozrejme odráža aj v modernom nacionalizme. Otázka teda je, ako dokážete zmierniť túto silu, nejako ju kontejnovať. Ja si myslím, že poviem niečo, čo je diametrálne odlišné od toho, čo povedal Robert. Robert povedal, že skok do postkmeňovej politiky. A mimochodom, toto je niečo, čo je priamo prepojené na to, čo povedal Rob. Ja som nechcel menové spoločenstvo, pretože podľa môjho názoru, a podľa mňa by ste si to malo myslieť tiež, ja som o tom písal veľa od 89. až do 93., že na to, aby sme mali menové spoločenstvo, musíme mať fiškálne spoločenstvo a na to musíme mať aj politickú úniu. A to, že sa to nepodarilo dosiahnuť, pre mňa znamená, že nemôže byť ani menové spoločenstvo a tá kríza, ktorá potom prišla, podľa mňa bola nevyhnutná. A skok do
politickej únie a extrémneho kmeňového rozloženia je to, čo vidíme teraz. Takže podľa mňa musíme pochopiť tú našu vášeň pre kmeňové spoločenstva. A vo Francúzsku, podľa mňa sa aj v Taliansku deje to isté, čo v Británii a v USA. Myslím si, že ľudia majú pocit, že systém sa o nich postará, pretože v tomto momente majú asi pocit, že ich systém opúšťa a ak znovu nevytvoríme pre ľudí pocit, že kde sa všetci budú cítiť súčasťou únie, ktorá je riadená demokratickými hodnotami, a nad nami je niekto, kto je zodpovedný, tak určite budú hľadať toho silného vodcu. V Británii sme urobili obrovskú chybu s Brexitom a mysleli sme si, že ten vodca bol skutočný vodca, ale bol to len pseudovodca, potom sme sa ho zbavili. A v súčasnosti máme stabilnú vládu, ale je veľmi neefektívna. No a rôzne formy nacionalizmu vidíme v rôznych krajinách. Takže otázka teraz je, ako môžeme najlepšie zvládnuť tento virulentný nacionalizmus, ktorý má tú kmeňovú podobu. A podľa mňa sa nám to nepodarí, ak najprv nepresvedčíme verejnú mienku, že sa o nich spoločnosť stará, že sa spoločnosť o ľudí stará a vo svojej knihe vysvetľujem do podrobností, prečo ľudia stratili pocit, že sa o nich systém stará. Na začiatku, Martin Wolf, ste hovorili, že situácia by mohla byť ešte oveľa, oveľa horšia aj v tejto časti sveta. Teraz sme konfrontovaní s rozkladom demokracie, takže moja otázka na vás je aj následovná. Ako môžeme zvládnuť tento kmeňový, túto vlňu kmeňového spoločenstva? Hovorili ste veľa o tom, ako funguje Európska únia. A myslím si, že ako Európska únia funguje vo svojej veľkej komplexnosti a transparentnosti, je aj súvislosť s tým, že svet ešte nie je na tom až tak zle, ako by mohol byť. I čo sa týka tej kmeňovej identity, k tomu by som chcel povedať. Je to naozaj zábavné. Vždy, keď ľudia chcú vysvetliť, že tá národná identita je základnou ľudskou potrebou, tak sa so svojimi pojmami vrátia do doby kamenej. Tedy boli tie kmene. Ľudia mali nejaký spoločný kmeň, mali tú kmeňovú identitu. Ak tá národná identita je ľudská, ontologická potreba, keby to tak bolo, tak by sme tieto národné štáty mali od neolitu, ale nebolo to tak. Národ je forma politickej organizácie ľudí, ktorá kedysi vznikla, štáty, alebo vrchol toho národného hnutia, to bolo to 19. storočie, potom začiatok 20. storočia a nacionalizmus napríklad v podstate rozbil Habsburskú monarchiu. To je možno aj veľmi dobrý príklad pre vás. Habsburská monarchia, to bol tzv. Štát mnohých národov. Neviem, či si niečo všimnete, keď teraz sa poviem toto. Habsburská monarchia mala spoločný trh, spoločnú menu, spoločnú administratívu, spoločnú byrokraciu, spoločné právo. Sie hatte etwas,
was hochinteressant ist von heute aus. A mala čosi, čo je z dnešného pohľadu veľmi zaujímavé. Kein Interesse, eine Nation zu werden. Nemala záujem stať sa jedným národom. Sie hat den Nationalisten etwas entgegengestellt, was heute postavila proti nacionalistom niečo, na čo sa dnes zabúda. A síce der Personalautonomie. Statut personálnej autonomie. Das Statut der Personalautonomie bedeutete, man konnte znamená, že Mitglied einer Nation sein, mohli ste byť členom národa, pričom národ vtedy to boli rôzne formy identity bez toho, aby ste mali nejaké územné nároky. Nacionalisti proti tomu stavali tú územnú autonómiu. Povedali, že ak som Čech, Slovák, Poliak, Maďar, dann will ich tak als chcem, Ungard, ako Maďar, aby som ostal v tom príklade, mať svoje Maďarsko na istom území. Čiže to je nárok na územnú autonómiu. A Habsburgov si povedali, nie, môžeš mať osobnú autonómiu, čiže môžeš si žiť v tom, tejto obrovskej ríši, kde len chceš, môžeš pracovať, kde len chceš. Môžeš prísť do hlavného miesta, do rezidenčného, môžeš prísť do Viedne a budeš mať všade rovnakej právny stav, ale nemáš nárok na vlastné územie. To bolo revolučné. A nacionalisti to v podstate vyhodili do vzduchu a vybudovali si svoje malé národy. A je to naozaj zaujímavé. Žiadny z národov, ktoré vyvstali z rozbitej monarchie, potom nežil ani deň v slobode, bezpečnosti, v právnej istote, v rastúcom blahobyte. Bola tu občianska vojna, obsadenie armádu, potom stalinisti, teror, diktatúry a ja neviem čo ešte. A bohatstvo, blahobyt, istota, právny štát, to prišlo späť, až keď tieto malé štáty, malé národy vstúpili do toho postnárodného vývoja Európskej únie. A to ešte stále treba vysvetľovať, že to je vlastne tá rozumná cesta a nie to opätovné znárodňovanie alebo renacionalizácia. Čiže malo to istý začiatok. Nacionalizmus mal v histórii začiatok a všetko, čo má v histórii začiatok, malo až teraz aj nejaký koniec. Čiže neexistuje dôvod predpokladať, že národ je prvý jav v histórii ľudstva, ktorý nebude mať koniec. A môžeme pochopiť aj to, že veci, ktoré sú potrebné, ktoré sa javia ako rozumné vzhľadom na organizáciu nášho života a demokraciu, že aj to podlieha neprerušenému historickému procesu zmeny. Ja vás pozývam na takú cestu časom. Nastúpime do takejto kapsuly, ktorá nás preniesie v čase. Vrátime sa do antického Grécka, do kolísky demokracie. Vždy sa hovorí, že tam vlastne vymysleli európsku demokraciu, na tomto všetko stavia. Poďme tam. Kleisthenes, vystúpime, stretneme sa s Kleisthenesom, zakladateľom na základe Solunskej ústavy a atickej demokracie a povieme salve Kleisthenes, čo je nové a tak ďalej. A povieme, chceme hovoriť o demokracii. Kleisthenes, vedeli by ste si predstaviť ako zakladateľ demokracie demokraciu bez otrokov, ale so ženami. A on by sa rozrehotal. Proste. On by povedal, že viem si predstaviť všeličo možné, som preslavený svojou politickou fantáziou, preto som vlastne vymyslel demokraciu, ale so ženami a bez otrokov, to by som, ten by sa ani nezastavil v smiechu. Nie je zmena, nie je proces, nie je vývoj v histórii a práve z tohto dôvodu budeme, respektíve vyvinieme postnárodnú demokraciu a zažijeme, že aj ten národ, ako všetko v histórii, má začiatok a koniec. Dobre na Stredoeurópskom fóru je, že máme čas na takéto rozhovory. Tá zlá vec je, že čím viac času máme, tým sme hladnejší, aby sme mohli mať ešte ďalšie myšlienky, ktoré rozoberáme.
Chcem sa pozrieť na organizátorky a na kolegov. Musíme pokračovať totiž v programe. Budeme mať totiž oceneného Stredoeurópana, ktorej ten proces bude o chvíľu, ale ja dúfam, že na vás zapôsobilo tak, ako aj na mňa, to, čo povedali títo dvaja páni, ktorí sa odvážia dúfať, že to, čo sa boja, sa nestane. Ja viem, že je tu jeden človek, ktorý naozaj ľutuje, že si nemohol vypočuť váš rozhovor s pánmi, a to je Ludovít Odor. Ktorý bol premiérom tejto krajiny, tak povediať, on je politik, bankár, človek, pre ktorým je veľmi neistá budúcnosť, tak som presvedčený, že jemu by sa to veľmi páčilo, ale nemohol prísť, pretože má iné povinnosti. Ale ja som bol taký rád, že vy ste tu boli, Martin Wolf, Robert Menasse. Ďakujem vám veľmi pekne.